jeszcze gdzie? O, tak. A, pomniczki. No. To tam było, to sobie chrani. Irka, jak tam jeszcze, że? A to je tam? Gdzie? Proszę ich nas pozwać. Opowasaju, pusti Natália. Počuješ? No to ja počúvam. Smeti. No. No, národná pamiatka. Zákaz všetkého. Pár metrov. Natálka, že väčšinou útočí na tých prvých. Hej. A naposledný. A hen tí, prosím ťa, kde sa oni opekajú, kde si hore, alebo... Vydrž, Natália, počkaj. Pozri sa. Pekne vlhké. Tá pôda. Vlastičko. Tvočík, aj tam je čosi? A je? No, nezabudni tam spadnúť, dobre? By sme nepadli. Mám asi 150 kg z ruksaku. Natália, musíš sa stovať? Ty nebuď pri mňa, ale ty... Padneme. No, myslím si. Vlastne, že? Poď po chodníku. Kamienky. Počkor. Jaké počkor? Čo je počkor? No. To značí ako prales. To nevieš? No, toto je prales. No, nie, to tam bolo tak. No však, áno. Však hovorím. Ako vážne teda? No vážne, však ja opakujem. Jaj? Dobre. Babulka tu? Ja, no. Pozri. Stop po grizzlím. To tak ošuchal, že to až strachne veľa. To úplne polámal. Asi medvedie. Nejakého medvedia zo štvrtku. Čože? Jaké prevýšenie? Mont Blanc.
Tak Antoniuškám, čo? Zas nič? Čo si? Státy? Kdeže? Super. Poslím to kamarátom do Kanady. A ideme tam, kde sme chceli ísť? Čo bol ten Pavlov tam? Čiže do toho penziónu na Brinzové haluši. Áno. No. A ja chcem. Mami. Však automaticky mi daj, Bubo, ja si to neviem chytiť. Čo si to máš? To máš uletené. Môže po nej. Tak už sa tam zrúza. Však ideme na tú výhľadňu teraz, nie? Na druhú stranu, no. A tam je to také malé, že na druhú stranu. No, na druhú stranu. No. Bo tam by malo byť ohľúčko. No. Nehovorný nič. Čo je chákal? Biele Karpaty. To je skratka troch slov. Chákal? Kuchoľná, križovatka, odbočňa. Dobrý. Čo? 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 Idete obdivovať? No, už sme boli. Čo to je? Áno. Sme prešli. No dole. Hore ideme teraz. Aha. Čo je to? Tam je taký rýza teraz, bude na srdci. No. Čo si tu povedal? A možno si to nechal. Vyzerá to tak. A turisti? Však to sú dohodnutí a sme z dediny, no. A zberajú po polony. Nie, že po turistoch, po miestných aj. Turista tam nedonese pec. Tak chod po našej ceste hore Brieškom. Tam nájdeš všetko, Janka. Flaše, pixle, krabičky. Niekto ide hore Brieškom a pleští to tam. Kde? No tam. Na takú záhradu? No budú. No však to sú naše oné naučné chodníky. Na takýchto miestach by mali mať normálne drevárničku. Ale neviem, či by tí naši ľudia to tak chápali, že každý nech si trošku zoberie a myslí na tých ostatných. Tu by si to zoberali možno domov. Hej. Mám, ale vieš čo som zabudol ešte? Detko to má v garáži, lebo my to máme v Kanade. Tu čo sklopíš, to je perfektná. Ty to máš na Švýcaráku. No, však ja ho tu mám? Možno on takú má. Hej, nadáva, kde si to denadáva? Tuto niekde, no, alebo? Je sa Oleška. Babulo. Počkaj. Bo ja neviem, vieš. Pozri, tam sa sedí. Hoa. Si mieš dať aj. To udrží ho si koho. Bubo, kde je nožička? A kde? No ale tu ja radšej prilepím tam teda. No, odpad, lebo to určite stratím toto. Čo bude? No to radšej. To fakt treba prilepiť, normálne tam musím s patexom urobiť alebo čo.
Vidíš nejakú vodu alebo čo si? Thank you.
But the moon you look upon tonight is not gonna answer you back. You may hear his voice reflect from stones, you may see his face in the pond, but the voice you hear is just your own, not the one for which you long. And there's something that tells you that this is not right. But there's something else tells you it's time to take flight. And the good will go with you and keep watch as you sleep. Darkness will fall upon all that you leave. And there in your questioning heart, can you tell? If you ever find him, will you lose yourself? If you ever find him, will you lose yourself. Music bed.